zdravím, toto je praktická časť poslednej lekcie nášho Android workshopu, Android kurzu a povieme si teda niečo o ukladaní dát do databázy. Takže na začiatok si vytvoríme novú klasu, nazveme ju DB Helper. Tak ako sme si hovorili ako sme si hovorili v prezentácii, budeme extendovať abstraktnú triedu SQL Lite Open Helper. Toto je ona, teraz ju extendnem a implementujem metódy. Ešte mi tu niečo... A ešte si pýta konštruktor, takže pridáme aj konštruktor. No, overridlo mi tu metódy onCreate a onUpgrade. Tieto sa volajú, keď sa prvýkrát vytvorí databáza a keď sa upgradene, čiže keď sa zvýši jej verzia. Číslo verzie si vlastne definujeme priamo v konštruktore a táto metóda slúži na updatenutie už uloženej databázy. To znamená, že keď zvýšime verziu databázy, povedzme, že máme uloženú verziu 1, vydáme novú verziu aplikácie, ktorá bude už obsahovať verziu databázy 2, tak v metóde upgrade si zadefinujeme, ako sa má naložiť so starými dátami. To znamená, že pokiaľ má nová databáza inú štruktúru, je vhodné zo starej databázy už uloženej povedzme, že máme aplikáciu už vonku na Play Store a už ju užívateľia používajú. A keď zmeníme štruktúru databázy, potrebujeme ich dáta nejak zachovať. Takže na to nám bude slúžiť vlastne táto metóda onUpgrade, ktorá nám zo starej databázy zoberie dáta, ktoré boli uložené a vloží do novej, ktorá môže mať novú štruktúru. Ďalej je tu konštruktor, ktorý sme overridli, ale nebudeme ho používať v vlastne takejto forme. Čiže keď budeme vytvárať alebo volať náš database helper, vytvárať jeho inštanciu, pošleme tam iba kontext, nebudeme posielať tieto ostatné parametre. Namiesto toho si ich pridáme, momentík, spravím si tu takúto fintu, skopírujem z iného projektu, kde to mám už pripravené. Takže verziu databázy si zadefinujeme ako statickú final premenu typu integer, čiže verziu použijeme priamo odtiaľto. V prípade, že budeme chcieť zvyšovať verziu, samozrejme v kóde si povieme, že máme verziu 2 a pri ďalšom spustení aplikácie nám zavolá aj metódu onUpgrade, kedy môžeme vlastne migrovať tieto dáta, ktoré už aplikácia mala uložené. Názov databázy je v podstate ľubovoľný, môžete si tam dať napríklad event alebo hoci ako inak. Kontext je kontext. A ja som sem ešte pridal takúto statickú klasu DB Boolean, database Boolean, ktorá bude obsahovať dve premenné true a false. Kvôli tomu, že SQLite databáza nie je schopná ukladať dáta s údajovým typom Boolean. Namiesto toho budeme ukladať dáta ako 0 a 1, čiže jednotka true, nulka false. Túto triedu som si sem zadefinoval kvôli tomu, lebo budeme používať Boolean údajové typy na to, aby sme si uložili stav nášho eventu, či je vlastne checked alebo unchecked, či je vykonaný, nevykonaný. A aby sme to mali trošku jednoduchšie, tak nebudeme stále porovnávať s hodnotou 0 alebo s hodnotou 1, ale priamo si pristúpime k tejto premene, kde už máme zadefinované, to uvidíte potom. Dobre, ďalej máme tu name, čiže toto meno budeme používať a ďalší
Ďalší argument je factory, to vlastne kurzor factory, ktorá sa používa pre prácu s databázou a vytváranie kurzora, ale v podstate pokiaľ dáme hodnotu 0, tak sa použije defaultný kurzor factory, čiže my budeme používať iba ten default, čiže základný basic. No, ďalej, čo budeme potrebovať v našej databáze? Vieme, že budeme chcieť, asi začnem takto. Najskôr, povedzme, že toto tu je základ pre našu databázu. Nemáme tu ešte potrebné metódy na vytvorenie našich tabuliek. Na to, aby sme vytvorili tabuľku, musíme zadefinovať štruktúru tejto tabuľky. Čiže vytvorím si novú triedu package data model a táto trieda bude obsahovať SQL kód na vytvorenie našej tabuľky. Takže to spravím takto. Budeme tu mať reťazec, kde budeme mať uložený názov našej tabuľky. Tabuľka sa bude volať events, tak ako databáza. Ja si rád robím takéto väčšie odsadenia kvôli prehľadnosti. Tak to spravím aj tu. Čiže názov tabuľky je events. Teraz si ideme zadefinovať jednotlivé stĺpce. Na všetko budeme používať statické public final premenné, aby sme ich mali prístupné z celej aplikácie, aby sa nám jednoduchšie pracovalo. Čiže prvá vec, ktorú budeme mať v tabuľke, je IDčko eventu. To budeme potom pridávať aj do konštruktora. Bude to v podstate unikátny identifikátor každého záznamu v našej databáze. Rád používam takýto postup pri vytváraní jednotlivých záznamov. Toto nie je povinné, to si môžete v podstate pomenovať akokoľvek chcete, ale ja v tom mám rád takýto systém, kedy vlastne názov každého stĺpca sa skladá z názvu tabuľky a názvu tohto konkrétneho stĺpca. Na základe toho viem jednoduchšie identifikovať, v ktorej tabuľke sa daný stĺpec nachádza. Ďalej budeme potrebovať názov. Spravíme takúto fintičku. To nemusíme všetko písať. Takže name. Opa. Takto. Ďalej budeme ešte potrebovať dátum a stav. Takže date a state. Ešte si upravme názvy. No. A ďalej, čo potrebujeme, je create statement, ktorý som spomínal v prezentácii, a ten nám bude slúžiť na vytvorenie našej tabuľky. Na to, aby sme ju vytvorili, tak potrebujeme si určiť, aké budú jednotlivé stĺpce ukladať údajové typy. Takže začneme rovnako ako pri jednotlivých stĺpcoch, a síce spravíme si string, v ktorom budeme mať náš create statement. Takže
začneme. Toto tu už je SQL jazyk. Takže kľúčové slova create table nám vytvoria tabuľku. Ďalej musíme zadefinovať, akú tabuľku chceme vytvárať, čiže jej názov. Tu si v podstate čisto iba skladáme reťazec, hej? To je string. Tento create statement je string. A aby sme to nemuseli všetko vypisovať, tak ja si ho skladám z samotných stringov a z mojich premenných, ktorých už mám stringy. Čiže create table events. Toto už je názov tabulky. Ďalej to bude pokračovať následne. V zátvorke budú ďalej definované všetky stĺpce. Malo by to vyzerať tak, že tu začnem písať stĺpce a na konci to zavriem zátvorkou a pridám bodkočiarku. Keď som si to odentroval, tak mi to automaticky Android Studio rozdelilo cez plusko. Entrujem to kvôli prehľadnosti kódu, takže nejak takto. A teraz začnem pridávať jednotlivé stĺpce. Takže stĺpec event ID a ďalej píšem. Tu treba odentrovať, lebo inak by sme mali čisto event ID a hneď za to, či odentrovať, treba tam dať space. Čiže treba dať event ID medzeru, lebo inak by sme mali hneď za názvom text, ktorý idem teraz písať. Za názov jednotlivých stĺpcov sa píše údajový typ, čiže budeme ukladať integer. A ďalšia vec, ktorú použijeme, je tzv. Primary key, čiže tento stĺpec bude náš primary key. Primary key je hodnota, ktorá sa používa ako unikátny identifikátor jednotlivých záznamov v danej tabuľke. A nebudeme si hovoriť veľa detailov, v podstate ak by ste sa chceli viacej dozvedieť, tak treba si naštudovať SQL databázy. Takže primary key. Keďže budeme pokračovať v ďalšom riadku, tak za týmto stĺpcom si dám čiarku a pokračujeme ďalej. Ďalší riadok bude name. Názov už bude text. Čiarka. Nemáme za tým už nič, žiaden primary key. Môže byť iba respektíve event ID bude slúžiť ako unikátny identifikátor, čiže máme jeden primary key v tabuľke. Ďalej máme dátum. Dátum budeme ukladať vo forme tzv. Timestampu, čo je reprezentácia daného dátumu a času v čísle údajového typu long. Vlastne to číslo je počet milisekúnd od jedného konkrétneho dátumu, to je, myslím, že 1. január 1970, neviem, možno, že sa mýlim, ospravedlňujem sa, ak sa mýlim, skúste si to možno vygoogliť. A v SQL, teda SQLite databáze sa neukladajú údajové typy float, double, respektíve nie float, ale long, ale všetky vlastne celé čísla sa ukladajú ako integer. Čiže nepridávam si sem žiaden long, ale integer. Čítať to ale potom budeme ako long. A posledný údaj je state a ako som povedal, nevieme ukladať boolean, čiže budeme znova ukladať integer. A tento bude reprezentovaný hodnotou 0 alebo 1. Hotovo. Ešte si to skontrolujem. Tu je text. Hej, vyzerá, že
tam nemám žiadnu chybu, dúfam, uvidíme. Dobre, takže toto tu je vlastne kód na vytvorenie tabulky a máme tu jednotlivé stĺpce ako premenné, čiže budeme vedieť jednoduchšie pristupovať k údajom, keď budeme čítať údaje z databázy. Dobre, poďme späť do Database Helpera. No a v našej onCreate metóde si potrebujeme vytvoriť danú tabulku. Vytvoríme ju následovne. Ako argument do onCreate nám aplikácia rovno pošle objekt vlastne našej databázy. Takže nad týmto si zavoláme exec SQL a vlastne táto metóda nám vykoná konkrétny SQL príkaz, SQL script. No a my sme si vlastne vytvorili SQL script, create statement na vytvorenie tabulky a dali sme ho do premennej create table, takže si to rovno sem zavoláme a bum, toto nám v podstate vytvorí našu tabulku. Pre prípad, že by náhodou sme mali nejaký problém, dúfam, že nie, tak si môžeme pridať ešte takúto fintičku a ktorá nám odchytí prípadnú výnimku. To znamená, že keby náhodou sme mali nejaký problém pri vytváraní, tak aplikácia nám nepadne, ale nám vlastne odchytí danú výnimku a informuje nás, že niečo sa stalo, niečo nám padlo v appke, môžeme to zalogovať ako error. Čiže ja píšem helper. Vysvetlím, čo to píšem. Takže toto nám bude logovať informácie do konzoly. O tom sme si rozprávali už dávnejšie a vlastne informácie nám zaloguje, pozor, nemám zapnutý logcat. Ten je, momentík. Dobre, pardon. Takže tu nám vlastne zaloguje informáciu do našej konzoly, do našho logcatu, kde sú výpisy z našej aplikácie. A nájdeme ho vlastne pod týmto tagom db helper a samotná message je db error a string, teda reťazec, ktorý nám vráti ako exception, čiže nejaká výnimka. V prípade napríklad, že by sme vytvárali tabuľku, ktorá už v našej databáze existuje, tak nám vráti exception, že už také niečo existuje a tak ďalej a tak ďalej. OK. Momentík. Hej, ďalšiu vec, ktorú je potrebné si upraviť, to som hovoril tiež v prezentácii, je pridať si IDčko. My sme vlastne doteraz žiadne dáta neukladali, takže sme nepotrebovali ich nejak unikátne rozlišovať a preto sme tu nemali žiadne IDčko, ale teraz už si ho pridáme. Bude to dajovitý blonk. A pridáme si ho aj do konštruktora
ukážem ešte jednu fintu, aby sme nemuseli vypisovať get a set metódy pre túto premenu. Môžeme si kliknúť pravým, dať si refactor. Kde tu máme? Encapsulate fields. Táto možnosť nám otvorí dialogové okno, kde si môžeme vyklikať, čo chceme nastaviť. Ja odkliknem aj getter aj setter a vlastne to nám umožní automaticky vytvoriť getter a setter pre danú premenu bez nutnosti písať. Takže klikol som na refaktor a pozrieme sa, na konci tejto triedy nám pridalo getter get ID a setter set ID. Takže máme tu už potrebné metódky a ešte to IDčko nastavíme. Tým, že sme zmenili konštruktor, tak sa to nebude páčiť main aktivite, už nám to tu vyhadzuje problém. Takže je potrebné pridať IDčko. Aby sme mali niečo, čo bude na 100% unikátne, aby sme teda nemuseli nejak vymýšľať a pozerať sa do databázy, čo tam už máme uložené, tak použijeme tzv. Timestamp, o ktorom som už hovoril, čo je vlastne čas, aktuálny čas v milisekundách. Takže tento by mal byť v podstate unikátny. A hej, tu je to vlastne rozdiel je meraný v milisekundách, vlastne rozdiel je medzi aktuálnym časom a januárom. 1. januárom, teda polnoc 1. januára 1970. Takže tu by sme mali. Tu sme. OK, čiže teraz keď vytvoríme nový event, tak sa nám vytvorí aj s týmto konkrétnym dátumom. Čo ďalej? Po vytvorení budeme chcieť uložiť. Takže v našom database helperi si vytvoríme nové metódky. Začneme metódou, ktorú budeme používať na vloženie do databázy, čiže insert into table. Vkladáme do konkrétnej tabulky. Viem, že tu máme iba jednu tabulku, ale povedzme, že toto je príprava na budúcnosť, keď by sme mohli očakávať viacej tabuliek, takže pridáme si aj názov tejto tabulky ako argument, v prípade, že by sme ich mali viacej. A ďalej, ako som spomínal v prezentácii, na vkladanie budeme používať content values, ktorá vlastne tento objekt bude obsahovať jednotlivé kľúče a hodnoty, ktoré chceme vkladať. Takže najskôr si získame objekt, ktorý bude reprezentovať našu databázu pomocou metodky, ktorú sme si spomínali, getWritable database. Môžeme, teda ja som ešte nespomenul, budeme vrácať hodnotu integer, ktorú nám vráti ako result metodka, ktorú zavoláme nad objektom db, teda database. Toto vlastne reprezentuje počet riadkov, ktoré budú vložené do databázy. A database insert. Toto je tá správna metóda. Čiže zavoláme metódu insert with onConflict.
budeme používať túto, pretože ako posledný argument tejto metódy je správanie, ktoré si vieme definovať v prípade, že aplikácia narazí na konflikt danej databáze. To je v prípade, že by sme mali jeden event s rovnakým primary key napríklad. Toto by sa nemalo v žiadnom prípade stať, ale pre prípad, že by sa to náhodou stalo, tak budeme chcieť, aby sa náš údaj, ktorý už v databáze máme, vymenil s novými údajmi. Takže použijeme túto metodku a píšeme. Čiže budeme prvý parameter je table, druhý je null column hack, toto preskočíme, tu dáme ako null. Ďalej sú hodnoty, ktoré chceme vložiť a potom je IDčko algoritmu, ktorý sa má použiť na vyriešenie konfliktu. Takže toto neriešime. Sem vložíme hodnoty. A nakoniec SQLite database, tam vložilo niečo iné, pardon. Čiže chceme, aby nám to replacelo. Tu sú rôzne správania, ktoré vieme definovať. Čiže my chceme replacenúť. No a ešte si to pretypujeme na integer. Vlastne pôvodne nám vráti long. Môžeme vrátiť aj long. Môžeme nechať tak, ako máme. Tu sme. Takže ešte si vrátime ten result. Ako my ho nebudeme v našej appke používať, ale pre prípad, že by ste sa chceli pozrieť, čo nám to vráti, tak môžete si to vypísať niekde do logu. Dobre, čiže toto tu je metodka na vkladanie do databázy. Asi nebudeme zatiaľ písať ďalšie. A prejdeme k jej použitiu. Takže pardon, ja si tu otvorím moju fintu. Budem z nej potom kopírovať. Dobre. V minulej časti sme si predpripravili metódu SaveData a vlastne tento thread alebo runnable objekt, ktorý potom použijeme na uloženie dát do databázy. Budeme vlastne ukladať modifikovaný event, čiže až keď vykonáme nejakú zmenu. Ja už som ho myslím, že tú metódu SaveData som už aj zavolal po kliknutí na konkrétny event v našom list view, ale táto metóda sa bude používať teda vlastne v rámci tohto threadu budeme volať metódku v databáze na update. My ale teraz potrebujeme ešte vytvoriť ďalší mechanizmus, pomocou ktorého budeme vkladať. Takže namiesto teda aby sme mali čo updateovať, tak samozrejme musíme predtým niečo vložiť. Takže insert data a vložíme event. Ďalší rozdiel bude v tom, že keď budeme ukladať, tak budeme ukladať nejaký záznam, ktorý už máme načítaný a vieme, akú má pozíciu. Ale keď budeme vkladať, nevieme, akú má pozíciu v našom liste, v našej aplikácii, ktorú máme načítanú, takže proste ho vložíme do databázy a keď už budeme mať tento záznam aj v liste, čiže budeme vkladať do nášho listu a do databázy, tak následne vieme meniť jeho údaje pomocou pozície. Dúfam, že to není príliš zložité. Dobre, čiže budeme mať vlastne insert data. Nebudeme používať vlastne toto vlákno, ktoré už máme vytvorené. Moment.
momentíček. Na chvíľku odbehnem. Potrebujem si dať noťaz na nabíjačku. No, takže vytvoríme si, toto si skopírujem, ušetríme si trošku času. Čiže vytvoríme si triedu, ktorú nazveme, povedzme, že momentiček, tu bude aj insert data. Budeme do nej posielať event, ktorý chceme uložiť. Vytvoríme konštruktor. No a v našom run si vytvoríme objekt content values, ktorý použijeme na vkladanie dát do databázy. Takže do vals, do content values, si pomocou metódy put vložíme jednotlivé key value páry, tu môžeme vidieť key value. Čiže do stĺpca s názvom event ID vložíme IDčko nášho eventu, ktorý ideme vkladať. Si to rovno nakopírujem a budem to tuto meniť, nemusím všetko písať. Čiže do stĺpca name vložíme get name. Potom tu máme date. Ako som hovoril, budeme používať timestamp, čiže reprezentáciu dátumu vo formáte čísla, čiže long. Takže zavoláme vlastne naša metóda getDate nám vráti objekt typu date a nad ním môžeme zavolať getTime, ktorý nám vlastne vráti tento timestamp. No a poslednú vec máme state, čiže budeme volať isChecked. Je tu taká jedna zaujímavosť. Existuje metóda put, ktorá vkladá aj boolean, ale tento boolean bude reálne uložený v databáze ako integer, čiže ako 0 alebo 1. Takže na put, na vkladanie do databázy môžeme použiť boolean, ale keď to budeme čítať, tak budeme musieť načítať integer a vytvoriť si boolean podľa toho, či tento integer bude 0 alebo 1. K tomu sa dostaneme. Dobre, no a nakoniec budeme
volať náš database helper. My sme si ešte nevytvorili jeho inštanciu. Povedzme, že si ju vytvoríme priamo v konštruktore nášho data holdera. Takže database helper, new helper a očakávame kontext. To je ono. No a tým pádom už máme vytvorený objekt db helper a nad ním si zavoláme insert into table a do našej tabulky s názvom, ktorý máme definovaný v event SQL, si vložíme naše values. Voilà. Čiže toto tu je náš thread na vkladanie údajov do databázy. V tomto prípade vkladáme aj IDčko, keďže máme vlastne nový záznam a IDčko si generujeme, v podstate runtime pri vytvorení nášho eventu, zoberieme aktuálny timestamp a použijeme ho ako IDčko. Potom pri ukladaní nových dát už nebudeme používať vlastne nebudeme vkladať IDčko do content values, keďže IDčko bude nemenné, ale toto IDčko použijeme na identifikovanie konkrétneho záznamu, ktorý chceme zmeniť. Preto používame vlastne iný thread, iné vlákno, lebo to správanie bude odlišné. Čiže pre začiatok si vytvorme task, v ktorom budeme tieto dáta ukladať. Pardon. Toto je vlastne obdobné ako v predošlom prípade, ktorý sme vytvárali minulé na ukladanie dát. Čiže nové vlákno, do ktorého si vložíme náš task a toto vlákno nám tento task vykoná. Dobre. Data budeme vkladať priamo v main aktivite. A aby sme si tu trošku skrášlili, tak tento event si podržíme objekt a zavoláme ho, vložíme ho aj do lokálneho listu, v ktorom máme už načítané eventy v našej aplikácii a potom si tento event ešte uložíme. Tento postup som zvolil z toho dôvodu, že ako som už minule spomínal, ukladanie nám bude bežať v samostatnom vlákne, ktoré nám nebude blokovať naše UI vlákno. To znamená, že my si vložíme nový event do listu, ktorý máme uložený v aplikácii a budeme môcť rovno pracovať s týmto eventom a vlastne aplikácia bude normálne bežať ďalej. A pomedzi to na pozadí sa tento event ešte vloží do databázy v samostatnom vlákne, čo nám vlastne umožní pracovať ďalej s aplikáciou. Sice vkladanie jedného z takéhoto záznamu do databázy je tak krátky proces, že by sme si nestihli ani všimnúť, že sa tam reálne niečo stalo. Ale v
podstate zvolil som takýto postup, aby sme mali ten kód taký trošku viac kúšer, tak ako by to malo vyzerať. Čiže tak, na ukladanie máme samostatné vlákno. Keby to teraz spustíme tú aplikáciu, tak bohužiaľ by sme veľmi nevideli, či sa tie dáta ukladajú, lebo ich ešte nečítame. Takže na to, aby sme mohli dáta nejak naloadovať, tak si pridáme do database helperu ďalšiu metodku. A to bude get records from table. Zle píšem takto. From table, čiže znova string a názov tabulky, z ktorej chceme čítať. Ešte návratová hodnota bude kurzor. Takže znova, na to, aby sme vedeli čítať z databázy, tak potrebujeme mať objekt tejto databázy, takže get writable database. Čiže na toto by nás stačilo readable, ale nevadí, už som dal writable, takže writable. No a potrebujeme si vytvoriť SQL príkaz select, ktorý použijeme na vrátenie týchto hodnôt z databázy. Takže, tak ako sme to mali v prezentácii select, tu by sme si mali vyšpecifikovať presne, ktoré stĺpce chceme vrátiť. Ale keď chceme vrátiť všetky, tak aby sme ich nemuseli všetky vypisovať, dáme tomu tabuľka, má 10 stĺpcov, nebudeme písať všetky, môžeme použiť takúto skratku, čiže hviezdička nám reprezentuje všetky záznamy. Ďalej to bude z databázy a sem príde názov databázy, nie databázy, ale tabulky, takže table. A máme SQL príkaz, ktorý nám vráti naše záznamy z databázy. No a nakoniec návratová hodnota bude kurzor a tento kurzor nám vráti metodka, ktorú si zavoláme nad našou databázou. Môžeme zavolať exec SQL, dajú sa zavolať aj iné. Môžeme si skúsiť napríklad, raw SQL, napríklad toto. Čiže SQL a ďalej ďalší argument, ktorý by sme mohli zavolať, je, čakajte, ja vám to ukážem takto, sú argumenty, ktoré chceme použiť, čiže je to vlastne chceme použiť aj ďalšiu časť selectu, o ktorej som hovoril, tak by sme ešte napísali where, za to by prišiel názov stĺpca, u nás je to name, takže môže byť name sa rovná a sem by sme dali otáznik. A ďalej by sme si vytvorili array stringov, kde budú vlastne tieto naše jednotlivé stringy. Čiže vlastne pre tento select, alebo nemusí byť ani array, vieme priamo sem vložiť string. My sme si vložili musí sa pomýlil. Hej. Čiže tu by sme vložili následovné vysvetlím. Takže dajme tomu, ako predtým som to v prednáške uvádzal na príklade osôb, čiže tu by sme mali, dajme tomu, stĺpec person name a chceli by sme si vyselektovať všetky, ktorí sa volajú Jan. Takto by to vyzeralo. Čiže mal by som SQL script,
ktorom si volám všetky záznamy z danej tabulky, kde v stĺpci person name sú záznamy rovné tomuto tu. Keby som chcel pridať ďalšie kritériá, tak pridám and, dajme tomu person alebo birth date. Alebo neviem, čo sme tam mali ešte. Alebo adres, adres sme tam mali. O adrese sme hovorili. Adres. Čiže všetci Janovia, ktorí bývajú, neviem, na hlavnej. Opa, takto. Ďalší argument by bol hlavná. Tak to nejak by to vyzeralo, hej. Ale my nebudeme používať takéto rozšírené kritériá, takže chceme proste všetky záznamy bez ohľadu na nejakú filtráciu. Takže nám stačí 0. To je ončo. Toto nám vráti potrebné záznamy. No. Vráti nám to kurzor. Tento kurzor potrebujeme nejak rozobrať a vložiť si všetky záznamy do nášho listu. Čiže data holdery si zavoláme, vytvoríme metódku load data. Budeme používať pracovať s kurzorom, ktorý nám vráti táto naša metóda, ako sme to zavolali get records from table. A budeme chcieť všetky záznamy z našej tabulky. Ešte predtým, ako začneme vkladať, tak môžeme vyčistiť tento list, ktorý už máme. By sa náhodou nestalo, že budeme mať nejaké duplikáty, že by sme zavolali load data viackrát v jednom cykle, povedzme, aby sa nám zduplikovali tieto záznamy. Takže odporúča sa ešte spraviť takúto kontrolu, aby aplikácia náhodou nepadala, a čiže keď náhodou by bol kurzor 0, tak aby sa nepokračovalo. A ďalšia vec, potrebujeme, aby nám kurzor začal od prvého záznamu, od prvého riadku, aby sme ich prechádzali pekne postupne. Takže zavoláme metódu move to next a táto metóda nám vráti, move to first, a táto metóda nám vráti boolean. Čiže keď vráti true, môžeme pokračovať ďalej. Keby vrátila false, znamená, že tam nie sú žiadne záznamy, nedá sa vrátiť na prvý záznam a tým pádom nemáme potrebu prechádzať tieto záznamy. No, ďalej, aby sme prešli všetkými záznamami v tomto kurzore, všetkými riadkami, tak potrebujeme cyklus. Takže v rámci nášho cyklu budeme parsovať alebo teda vyťahovať jednotlivé dáta z databázy. Použijem cyklus s podmienkou na konci a teda vykonávaj určitý kód, blablabla, tento tu, ten si potom doplníme, pokiaľ platí podmienka a v podmienke budeme volať metódu move to next. To znamená, že pokiaľ je možné prejsť na ďalší záznam v databáze, tak vykonávaj kód, ktorý si teraz napíšeme sem. V praxi to znamená, že keď máme v zázname máme v databázi 3 záznamy, vôjdeme dovnútra, sme na prvom, čiže na indexe 0. Vykonáme kód a zavoláme metódu move to next, tá sa posunie na druhý záznam. Tým pádom nám vráti true a ideme znova. Blablabla, vykoná sa kód, prídeme ďalej, zavolá sa move to next, tým pádom nás vráti na tretí záznam, ale viacej už nemáme, to je tretí, posledný.
znova sa zavolá do, bla bla bla, vykoná sa kód a potom príde nakoniec, pozrie na podmienku move to next. Je možné prejsť na ďalší záznam? Už sme na poslednom, takže nie, to znamená, že končí tento cyklus a pokračujeme ďalej. No a v rámci tohto cyklu si načítame dáta z kurzoru a vytvoríme event, ktorý vložíme do nášho listu, ktorý máme v aplikácii. Teda, ktorý máme v runtime aplikácie, takže není to niekde uložené v úložisku databáze, ale už to má aplikácia nakešované vo svojej pamäti, vie k tomu priamo pristupovať a priamo s tým pracovať. Takže spravíme to takto. Máme konštruktor, do ktorého už musíme vkladať meno, dátum a IDčko. Kvôli tomu si najskôr tieto údaje načítame do premenných. Takže name a z kurzora si vyťahneme. Čakajte, niečo si tu pozriem, OK, tu mi to funguje. Pozerám nahrávanie, či ide. Dobre, čiže vyťahneme si string. Hej, name, ťaháme, dobre, name je string. No, tu by sme potrebovali vedieť index nášho stĺpca, v ktorom máme názov. Môžeme sa pozrieť buď do nášho create statementu. Vidíme, že name je vlastne na druhej pozícii, čiže 0,1, index bude 1, ale aby sme si nemuseli pamätať pozície všetkých stĺpcov, ktoré používame, môžeme použiť takúto srandu, o nej som hovoril v prezentácii, čiže get column index a vyťahneme si index stĺpca s názvom name. A máme to. Ďalej budeme potrebovať dátum. A ako som spomínal, tak v databáze budeme mať uložený dátum vo forme timestampu. Moment, ešte si importnem date. Čiže budeme chcieť objekt typu date, nie timestamp, nie long. Na vytvorenie objektu typu date môžeme použiť konštruktor, do ktorého vložíme tento timestamp. Takže v rámci tohto konštruktora si zavoláme z kurzoru getLong. A je to vlastne údaj long zo stĺpca s indexom a ten index znova získame podľa názvu stĺpca. Čiže event SQL a máme date. Takže takto. Ďalší bude boolean. Náš state. No. Ako som hovoril, nad kurzorom nevieme zavolať get boolean. Máme tu len blob. Takže potrebujeme získať integer. Najskôr napíšem potrebné. No a teraz potrebujeme z tohto integeru spraviť boolean. A na to tu máme tú našu metodku triedu database helpery a tá sa volá dbboolean. A môžeme si pozrieť, či sa hodnota, ktorú nám vráti z nášho kurzoru, rovná hodnote true. V tomto prípade nám do state vloží true a ak by sa teda nerovnala, teda takto, ak sa rovná, tak vráti true, ak sa nerovná, tak logicky vráti false. A už máme z databázy načítaný boolean. No a čo nám ostáva? Ostáva nám IDčko. Tam sme použili znova long. No a budeme ho
ako ostatné záznamy. Takže získame column index na základe názvu event ID. No a teraz si vytvoríme event. IDčko. Jo. No a nakoniec, keďže state nemáme priamo v konštruktore, tak si ho nastavíme takto. No a čo ešte? Nakoniec si tento event pridáme do zoznamu eventov. Nakoniec je ešte potrebné tento kurzor zavrieť. Pardon. Takže, to by sme mali. Čo ďalej? Musíme zavolať túto našu novú metódu load data. A na to máme už predpripravený náš async task. Toto môže ísť všetko preč. A tu si zavoláme get data holder, load data a data budeme mať načítané. Tieto data ale po načítaní nebudú zoradené. Čiže ak ich chceme zoradiť, ja budem to vypisovať nejak zložito a to len skopírujem. Toto, čo používame v onReceive, nám zoradí data a notifikuje adapter, že nastala nejaká zmena, takže to zavolám aj tu a budeme vybavení. Dobre, poďme sa pozrieť, čo sme stvorili. Držte palce. Už to builduje. No, takže nový záznam. Nejaký AA. Vložíme ho. Zatiaľ nám to nepadlo. To je dobré. Môžeme si pozrieť aj naše zoraďovanie. Vidíme, že máme teraz nastavené ascending. Keď prepnem na descending, tak sa nám zmení poradie. No a teraz máme implementovaný mechanizmus na ukladanie a aj na načítanie. Za chvíľku vyhodí reklamu. Ak ho vyhodí, tak ho vypnem a potom reštartujeme aplikáciu. Akože ukážeme si, že po spustení nám vlastne, momentík, najskôr si to pozrieme v kóde, zavolá tento async task, load data, ktorý voláme v onCreate. Čiže nám načíta naše údaje z databázy, zoradí a pridá do adaptera. Teda notifikuje adapter, že sa zmenili, čiže nám to pridá do zoznamu. Takže držte palce, aby to všetko išlo. Teraz aplikáciu vypnem, ešte ju killnem a znova otvorím. A máme tam data. Je to tam. Ešte môžeme pozrieť to zoradenie, pamätajte si, prvé je BB, teraz to otočím, prvé je AA. Aplikáciu znova vypnem, killnem, odstránim, vypnem, hotovo. Krátky proces a moje application, boom, prvé je AA. Čiže všetko nám funguje tak, ako má. A ďalej, čo potrebujeme dorobiť, je ukladanie po zmene.
Čiže keď updateneme niečo v našom evente. No, teraz potrebujeme vytvoriť novú metódu v database helpery, čiže už máme dosť dlhú tú prednášku. Ja zase spravím fintu a skopírujem si sem priamo metódu update in table where ID. Čiže updateneme záznam v databáze, kde IDčko sa rovná. Na toto použijeme vlastne ten náš unikátny identifikátor typu long. To je ten timestamp, ktorý sme si vložili vlastne pri vytvorení nášho záznamu. V tejto metóde znova zavoláme getWritable database a zavoláme nad objektom databázy metódu update with onConflict. Je to vlastne podobné ako pri inserte, akorát, že tu nevkladáme, ale updateujeme. Znova vkladáme názov tabulky, ktorú chceme updatenúť, vkladáme values, ktoré chceme pridať a ďalej pokračujeme podmienkou. To je vlastne, ukážeme si takto. Nepíšeme to tak, ako som to ukazoval v selecte, kde som ten select manuálne písal, ale použijeme metódu, ktorá reprezentuje konkrétny select. Čiže nepíšeme presne celé to znenie, where, blablabla, píšeme len konkrétne stĺpce a či sa majú rovnať, či majú byť väčšie, menšie a podobne. Čiže where klauzul v našom prípade je názov stĺpca a podmienka, že sa má rovnať nejakej hodnote, ktorú budeme vkladať v vlastne ako ďalší argument. Tak ako sme mali aj v raw query, sme mali array stringov, čo vlastne reprezentovalo naše argumenty. Čiže vytvoríme si array stringov a tento náš argument je IDčko, ktoré chceme vložiť. V praxi to teda znamená, že máme určitý event v našej databáze, povedzme, že to IDčko bude IDčko 0, hej, čo v reálnej situácii nebude podľa našej implementácie, ale povedzme, že má IDčko 0. A ja zmením jeho názov. Takže názov, alebo nový názov vložím do content values a pošlem si sem IDčko eventu, ktorý chcem updatenúť, čiže toto IDčko v tomto prípade je 0. Čiže v event ID si zadefinujem, že chcem, aby podmienka sa vzťahovala na tento stĺpec. Sem som poslal 0 a teraz tú 0 mám v údajovom type long. Čiže si to pretypujem na string, keďže bez ohľadu na to, akého údajového typu je v databáze, sem sa posielajú argumenty ako stringy. Čiže si vytvorím pole stringov, kde si pretypujem náš long údaj na string a keď bude údaj 0, ten 0 sa vlastne vloží sem, potom už keď sa to vykonáva, tak v databáze mi updatene všetky údaje, kde sa event ID rovná 0, tú 0 si posielam sem. A keďže je toto unikátny identifikátor a primárny kľúč, tak takýto údaj existuje iba jeden jediný. Tým pádom nám updatene konkrétny riadok. No a nakoniec v prípade, že by bol nejaký konflikt, tak aby nám to replacelo. Takže to je vončo. Teraz poďme do data holdera, kde si konečne prepíšeme tento náš kód z minula. Použijem kód z našej našho predošlého vlákna, ktoré sme používali na vkladanie, aby som to nemusel celé vypisovať. No a ako som hovoril, IDčko nebudeme používať, keďže to IDčko je nemenné, malo by ostať. Máme tu iný názov, čiže modified event. Získame si nové údaje o evente. A budeme volať update.
No a ešte musíme pridať IDčko. Neviem čo, get ID. No. To by sme mali. A ešte musíme volať metódu saveData. My ju voláme už teraz. Potom ako klikneme, máme vlastne onClick Listener, a potom ako klikneme na konkrétny záznam, a síce na momentík, tam na tieto checkboxy. Ale máme ešte ďalšiu možnosť, ako upraviť záznam, a ten sa upraví po kliknutí na tlačidlo uložiť. Takže si aj odtiaľ zavoláme toto vlákno na ukladanie. Tu máme kde? Edit fragment? Nie, edit... Hej, v edit fragmente to máme. Save, jasné. Ešte je tu potom jedna maličkosť. To je fix pre implementáciu z minulého týždňa, pardon, z minulej, nie, to je viacej ako týždeň, ale z minulej časti, kde aplikácia môže padať v prípade, že sme neupdateli dátum, čiže sme nevytvorili nový objekt, new date, takže treba si skontrolovať, či tento new date existuje. Čiže v prípade, ak nie je null, tak chceme, aby sa táto zmena uložila. No a potom potrebujeme uložiť naše zmeny, čiže zavolať si tento náš thread. No a ako argument pozícia eventu, ktorý chceme zmeniť. Myslím, že to by malo byť všetko. Ešte to pustím. Dobre, takže máme tu eventy AABB, povedzme, že tento tu si upravím na AACC. Pamätajme si, bol 1. mája, čiže to zmením na 30. apríla. Uložím aj toto. A ešte spravím jednu fintu a BBčko si odkliknem túto z listu. No, teraz tú aplikáciu vypnem, killnem, znova spustím a zmeny nám ostali do ďalšieho spustenia, čiže sú uložené v databáze a aplikácia funguje tak, ako má, dokáže si pamätať dáta a dá sa povedať, že sme ju dokončili. No a ďalej ako posledná časť, čo je vlastne tá 8. lekcia, ktorá mala byť zameraná na buildovanie, tak tu si len skrátke ukážeme, čo sa dá robiť v build Gradle súbore. Takže tento súbor máme od začiatku v projekte, ale veľa sme si o ňom nehovorili. No a vieme si tu definovať rôzne veci. Vieme si nastaviť takto, ja vytvorím nový build typ. Keď si pridám nový, ktorý sa bude volať debug, môžem vlastne tieto údaje skopírovať takto, nie, smazať z predošlého. No, tento prvý riadok nám zapína tzv. Obfuskáciu. Nebudem sa k tomu veľmi dopodrobná šprtať. Jedná sa o upravenie kódu
v podstate zabezpečenie aplikácií a je to vlastne niečo, čo sťažuje dekompiláciu aplikácie, keby som to dal na true. To znamená, že keď niekto si stiahne APKčko vašej aplikácie a pokúša sa ho reverzným inžinierstvom dekompilovať a síce dostať sa k zdrojovému kódu, tak to má sťažené, lebo budú zmenené názvy premených a názvy metód a podobne, čiže vlastne pomocou týchto pravidiel, ktoré tu máme zadefinované v ProGuard toole. To je zase nadlhšie a v prípade, že máte záujem, tak si viete o tom vygoogliť množstvo zaujímavých informácií. Dobre, ďalšie veci, ktoré si tu vieme pomeniť, je napríklad vieme spraviť debugovateľnú aplikáciu. Toto vieme nastavovať na true, prípadne false. Väčšinou debug, ako naznačuje názov, sú debugovateľné. Release aplikácie by nemali byť. Pokiaľ by boli, tak vám ju nedovolí nahrať na stôl. Čiže Google Play by vám povedal, že nie, nedá sa, aplikácia je debugovateľná. To znamená, že si viete získať v vývojovom prostredí záznamy z tej aplikácie, teda logy, ktoré loguje do logketu. Na základe týchto build typov vieme v aplikácii meniť správanie apky. Môžem spraviť takúto srandu, že podľa toho, či je apka debugovateľná alebo nie, pridám sem. Budem meniť zobrazovanie vlastne máme tu také UI komponenty, ktoré nie sú nejak prakticky využiteľné, tieto dva riadky. Dám ich preč, pokiaľ bude aplikácia debugovateľná, tak ich zobrazím, ak nie, tak ich nezobrazím. Čiže na to, aby som to zistil, či je debugovateľná, potrebujem pristúpiť k build config triede a debug je boolean, čiže automaticky podľa toho viem nastaviť. A máme tu vlastne status, set visibility, view, momentík, ako mám postavenú podmienku. Keď nie je debug, to znamená, že máme release, tak to schovám. No a potom tu máme ešte ďalší riadok. Tu je status a ten predtým sa volá, ako to sa volá, title. Čiže to si skopírujem, nech nepíšem všetko. A tento nastavím tiež na go, set visibility view, go, OK. Takže v aktuálnej verzii považujeme toto za defaultné nastavenie. Tieto dva riadky vidím. Teraz budem buildovať debug, kde mám... Počkajte, tu to pozatváram, mám tu toho zbytočne veľa. Niečo zavriem. No, takže mám tu debug, ktorý je zapnutý. Máme to na true. Čiže keď si buildnem mapku, niečo sa mu nepáči. Čo je zlé? Ježiš. Mám tu nejak veľa tých gečiek. Tak teraz by to malo ísť. Ešte si to musím synknúť. To
To si nebudem inštalovať, to by zabralo kopec času. Takže ešte raz buildujeme. Potom medzi časom môžem ukázať, to sú vlastne ďalšie dependencies, to sú rôzne knižnice, ktoré si viem importnúť. Mám tu knižnicu na testovanie, mám tu support knižnice, ktoré vlastne mi dovolujú používať najnovšie verzie, alebo teda nástroje, ktoré ponúka novšia verzia operačného systému aj na staršej verzie operačného systému Android a tak ďalej. Čiže tak nejak. Dobre, máme buildnutý debug, hej, tu máme build konfiguráciu a build variant, ktorý máme aktuálne vyselektovaný. Takže, keby to zmením na release, mi to nedovolí buildnúť, pretože v release, pokiaľ je release ako jediná build konfigurácia, tak to nerieši, ale pokiaľ mám viacej, tak si bude pýtať aj konfiguráciu pre podpis. Keď si na to kliknem, tak mi povie, že aktuálne selectnutý variant nie je podpísaný. Toto nebudem momentálne používať. Spravím to jednoduchšie. Že si ten debuggable, neviem, ak sa to číta, že si to prepíšem na false. Čiže teraz v aplikácii tie dva riadky vidíme, keď to znova synknem a buildnem, by mali zmiznúť. Čo zase vyhodil? Čo sa mu nepáči? Build failed. Ja, dobré. Chyba tam je. Skúsim to ešte raz. Už je spúšťa. Dobre. Bum, a už to máme schované, keďže sme to zmenili iba túto jednu hodnotu debuggable. Vieme si potom definovať rôzne premenné. Povedzme, že budeme chcieť... máme stále debuggable nastavený na false, ale povedzme, že budeme chcieť zobraziť nejaký string. Som si tu predpripravil takúto premenu. Čiže zadefinujem si build config field, čiže nejakú premenu typu boolean, názov bude say hi, nastavím ju na true. Keď tu bude obsahovať vlastne tento môj say hi, je dobre si tu pridať aj do ostatných build konfigurácií, lebo v prípade, že by sme buildovali release, tak nám ten kód padne, pretože say hi tam nebude pre release build konfiguráciu, ale toto samozrejme nastavíme na false, nech nám to tam nevyskakuje. Takže tu si pridám ďalšiu podmienku a vložím si tam takýto string. Hi, Dennis. A už buildujeme. Zase sa mu niečo nepáči. Takže ak to náhodou pustíte v zlom čase, sa môže stať, že
predtým ako sa to synkne napríklad, takže vám to nejak pádne, alebo že to bude mať nejaký problém. Ale nevidím, čo má tu za problém teraz. Tak by mal byť dobre na tom. Nevidím tam teraz problém. Ale ja si spravím inú fintu. Skopírujem to celé z projektu. Kde mi to ide? Ťuk. Keď budete potrebovať, tak si stopnite a odpíšte. Si to len rýchlo synknem. A myslím, že som to mal rovnako. No, už mi to inštaluje. Spúšťa. A je to tam. Aj Denis. Ale vďaka tomu, že vlastne mám pridaný tento boolean nastavený na true. Znova, keď ho nastavím na false. Treba počkať, kým to synkne, lebo nám to zase bude padať. Ešte počkám, tak už doindexoval a môžem púšťať. Čiže teraz by mi to malo schovať. Schované. OK, všetko funguje tak, jak má. No a ďalšia časť, o ktorej sme hovorili, sú flavors. Takže tu si znova skopírujem už predpripravený kód a vysvetlím, čo je čo. Čiže takto si pridám nové flavors. Prvú flavor nazveme normal, to je tá, ktorú sme mali doteraz, a druhú nazveme black. V tejto black budeme používať layout s inými farbami. Na to, aby sme mohli mať pre iný flavor iný kód, potrebujeme si vytvoriť nový folder, ktorý bude venovaný čisto tomuto flavor. Normal bude používať main, keďže nebudeme pre ten normal pripravovať nejaký ďalší folder. Ale pre black si vytvoríme nový package. Tento package musí mať rovnaký názov ako flavor, aby pri buildovaní použil resursy z tohto folderu, nie z main folderu. A teraz budeme chcieť prepísať resursy, čiže folder res. V tomto folderi máme values a v tých values máme XML colors. Tu máme zadefinované farby, tu ich vidíte. Tieto farby používa naša aplikácia. A ja to teraz prepíšem vo folderi, ktorý bude dedikovaný čisto pre tento flavor black. Takže values môžem si skopírovať ten colors. No a teraz zmeníme farby. Čierna, samé nuly. A toto je color accent, to je taká tá rúžová. Dáme si ju na takú sivú. 5, 6, to je tak približne v polovici. Som tak naklikal. Čiže teraz budeme mať trošku dosýva farbu. Ja tu mám ešte jeden riadok. Application ID. Android dokáže identifikovať aplikácie pomocou tohto Application ID. Čiže keď ja si, mám to teraz zakomentované, čiže teraz to neplatí. Ale keď ja si teraz tento riadok odkomentujem, tak aplikácia, ktorú mi vybuilduje, v prípade, že si nastavím, moment, ešte to musím synknúť, aby mi updatela aj build varianty,
No a keď ja si vybudujem aplikáciu, ktorá bude mať nastavený build variant black, tak to bude Android považovať za úplne novú aplikáciu, pretože application ID mám by default nastavený na com.sp studio my application. Čiže tým pádom, pokiaľ v jednotlivých build typoch alebo flavoroch nezašpecifikujem iný názov, iný application ID, tak sa použije tento defaultný. Ak si ja došpecifikujem nejaký extra, tak sa použije tento. V prípade black flavor. Keby to buildnem v tomto stave, tak reálne bude mať dve aplikácie s tým istým názvom. Ale s iným IDčkom. Ukážeme si. To je jedna. Máme takúto farbu. Teraz buildujem black. Táto aplikácia bude mať aj samostatnú svoju databázu, keďže databáza sa viaže na IDčko aplikácie. A už to máme čierne. A nemáme uložené tieto záznamy. Oni sú uložené ale v tej inej aplikácii. Čiže vidíme, všetko je sivé, čierne. Môžeme si ukázať, že reálne sú tam dve aplikácie s tým istým názvom. Tam mám MyBus. Čiže prvá, druhá, obidve sú naše. Neviem, ktorá je ktorá, lebo som nezmenil názov. Teraz vlastne, pamätáme si, hej, v jednej máme, vidíte, mám tu dve, v jednej máme uložené údaje v databáze, v tej čiernej nemáme, pretože čierna má vlastné IDčko. Keď teraz spravím takú vec, že to IDčko zakomentujem, tak sa použije toto defaultné. A keď buildnem znova black, tak bude mať rovnaké IDčko ako tá predošla. To znamená, že sa len prepíše aplikácia, ktorú už máme nainštalovanú a bude pristupovať k tej istej databáze. Čiže keď to znova buildnem s tým, že používam rovnaké IDčko, tak budem mať build variant black, takže čiernu aplikáciu a bude zobrazovať aj dáta, ktoré máme uložené. A to vlastne len vďaka tomu, že som si vytvoril nový flavor a vytvoril som si nový resource s novými farbami. Ja som to síce spustil, ale som vám to neukázal, takže to spravím ešte raz, aby ste videli, ako sa tá aplikácia spustí. A ešte raz. Čiže, a máme to tu, databáze. OK, takže toľko k flavors a build configurations, tu si ich viem potom prepínať. No a posledná časť bude podpísanie. Takže v položke build máme generate signed APK. Tu si vytvoríme náš key store. Asi ho teda mám nejaké vytvorené, nebudem ich používať. Vytvorím nový, aby ste videli, ako sa vytvára. Takže create new. Cestu uložím si to na C, nech to budem rýchlejšie nájsť. A file name bude, jak sa to volá? App key store. OK. Dáme si nejaké heslo, môžeme si ukázať, dám tam zatiaľ štvorciferné. Minimum je 6, čiže mi to hneď povie, že nedá sa, musí byť 6, takže ešte pridám dva znaky. Ďalej je tu alias. Jeden keystore môže mať viacej aliasov. To znamená, že jeden keystore môže používať viacej programátorov napríklad. Ja tu nechám tento defaultný ako key 0, zvolím si heslo.
a potom sa nastavuje na koľko rokov má byť validný, teda po koľkých rokoch vyprší. Nechám tu by default 25 a je potrebné vyplniť aspoň jeden z týchto údajov toho certifikátu, ktorý sa vlastne použije na podpísanie danej aplikácie. Keď to nevyplním, tak mi povie, že musí byť aspoň jeden. Takže tu si môžem napísať meno developera, ktorý pracoval na aplikácii. OK, a mám to vytvorené. A Android Studio mi priamo pridalo aj vlastne heslo, aj alias a viem si ešte nastaviť zapamätanie hesiel. Toto tu vám nebude vyskakovať v prípade, že nemáte nastavený master password, ale ja ako developer to tu nastavené mám, takže si len narýchlo vložím svoje heslo. Vy tento krok preskočíte, čiže pôjdete odtiaľto priamo sem. No a tu si vyberieme, čo chcem buildovať. Takže chcem vytvoriť aplikáciu, ktorá už pôjde na Play Store. Takže build type bude release. Tu si nastavujem, kde to chcem buildnúť, kde bude výsledné APKčko a nastavujem si flavor. Ja si buildujem ten normál, dajme tomu. A zvyšok nemusíme riešiť, takže finish a už nám to builduje. No a teraz si ešte môžeme pozrieť APKčko v našom foldri a tu je, toto tu nám vygenerovalo, takže je to aplikácia, flavor je normál a build konfigurácia je release. No a túto verziu už môžete nahrať na Play Store. No a ešte si môžeme ukázať len tak, v skratke, ja to tu mám prichystané. Toto je vlastne developer konzola na Google Play Store, na obchode. Tu sú aplikácie, ktoré mám pod týmto kontom releasnuté. Vlastne je to konto NESu. A tu vidíte vlastne nejaké naše appky. A môžete vlastne cez toto rozhranie releaseovať. Čiže tak nejak. Vlastne môžete vytvoriť novú aplikáciu a tam máte potom možnosť správy aplikácie, kde viete pridávať, upravovať záznam v Play Store a nahrať vlastne toto APKčko, ktoré bude následne po krátkom čase uverejnené na Google Play Store. Dobre, to je vlastne koniec všetko, takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť a v prípade, že by ste mali nejaké otázky, tak vlastne môžete ma kontaktovať na e-maile, ktorý je na konci každej prednášky, alebo môžete vlastne na našom webe Nestrain v sekcii fórum pridať vaše otázky, môžete kľudne pýtať čo a ako. No a dúfam, že sa vám tento kurz páčil, že ste si ho užili a prajem veľa šťastia. Dovidenia.